Že čaute ľudia, vítam vás u tretieho dielu z tejto série Minecraft s Greenom a dneska to bude taký troška smutnejší diel, hej, lebo neviem, či bude s nami ešte, ale Blue bude zatiaľ končiť, že nebude s nami natáčať za ten čas a možno raz za čas natočiť nejaké video, ale zatiaľ je to off, že proste nechce sa ho natáčať, hej. A v piatok chcem, aby vyšlo video, že kde hráme jeho obľúbenú hru, aj keď to bude hra, čo nenávidím. A ja by som na tomto serveri chcel postaviť sochu, ako drží 100 000 YouTubeový YouTube button. Tu ako som si vykopal priestor, takže idem postaviť podstavec a ozvem sa. Podstavec by som mal hotový a išiel by som na tú sochu a práve, že ja som to ani neskúšal, že jak, takže to urobíme proste ako teraz budem chcieť. Takže ideme na to. Takže ešte by som chcel dať vám takú úlohu, že ak chcete, aby sa Blue vrátil, tak dajte like. A zase sa dajte sekundu. Ježiši Kriste! Takže stávam ruku Blueovu, na ktorej bude držať ten button. On to bude držať ako keby 2 rukami. Blue, ak sa pozeráš na toto video, tak prosím nehejte ma, čo som postavil. Ježiši Kriste, to je taká stará šunka, že to nevie už ani... No neverím. To je iba pamätník, že si existoval. Ale stále existuje, nebojte sa. Neumrel, takže... Ježiši Maria. A idem postaviť ten button a potom sa ozvem, takže... Takže toto je tvoja socha, takže ak uvidíš, koľko je tu lajkov, tak sa rozhodni, že či sa vrátiš alebo nie. A tieto kitky sú pre teba, možno aj od nejakých fanúšikov. Takže Blue takto zatiaľ končí, zatiaľ není 100%, že nikdy nezavíta do videa, možno bude kameraman a dúfam, že budete dať lajky, aby sa vrátil. Tak čus, ešte odbery, tak čaute.